yourself to the limit. Vedomá prítomnosť. Idem len uhýbam, len zohnám, dobre? Čiže uhnem sa dozadu, uhnem sa do jednej strany, do druhej strany, zohnem sa dolu. Direktív, pridám tam hák, dám taký spodok, vždycky myslím na obranu, to znamená, že ruky vraciam hore. Dobre? Pohyb, uhyby, údery. Dobre, pôjdeme 3 také drily na začiatok. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Cieľom je uhnúť sa tým úderom, nie ich dostať. Dobre? Takže nie chytať to do dvojky tu a nie utekať pred tým ďaleko. Dobre? Čo znamená, že idem na neho 2, on vidí, že som tu, mám dobrú vzdialenosť a idem 1, 2, tak, 1, 2. Pripravím sa 1, 2. Ty sa tiež priprav. A ideš 1, 2. Tu si dám chvíľočku pauzu. 1, 2. Dobre? Chvíľočku pauzu. Pripravím, idem dozadu. Dobre? Druhý drill, keď to pípne, pôjdeme úhyby. 1, 2, 1, 2. Tak. Čakáš na mňa. Ja mu dám 2 údery, on mi dá odpoveď. 2 údery. Zase to pípne a pôjdeme iné 2 údery. Čiže idem hák, hák, ducking, ducking. Hák, hák, ducking, ducking. Jedna, 2, tak, zostav tak. Ja mu dám úder pred rukou, robíš úhyb a udrž raz, 2. Dobre? A idem ja na neho. Čiže ty teraz cúvneš, 1, 2, dáš mi predou, uhneš, hop, hop. Cúvneš, udreš, tak, udreš, tak, a ideš ty. Pripravíš, to si s úderom, hop. Hop, 2 kroky, 2 údery. Dva údery, raz, 2, vrátim mu prednou rukou, uhne sa, raz, 2, pomalečky a dám zadný hák. Dolu a dá hák a spodu. Dobre? Dám ti hore, čiže ešte raz.
dáme tam zmenu, to znamená, ide na mňa 1, 2, raz, 2, zúhol som, vraciam zadný direkt, úhyb, 2 údery, ducking, hák, podobne. Sa učí vnímať svoju vzdialenosť, ktorú vieš kontrolovať. To znamená vzdialenosť, na ktorú vieš reagovať. Dobre? Čiže ja sa tu s tým hýbem, tak, čiže on si drží dobrú vzdialenosť, ja budem chcieť útočiť, aj budem útočiť a Juraj to bude riešiť. Dobre? Čiže keď pôjdem na neho direkt, tak urobí úhyb teraz, chcem, aby si spravil úhyb, to si máš také zabalené, urobí úhyb a dá 2 údery, raz, 2. Toto začne, dobre? Čiže znova hýbem sa, mám dobrú vzdialenosť, načítava si supera, čiže on si načítava teraz mňa, sleduje mňa, čo ja chcem robiť, idem úder, urobí úhyb a raz, 2. Hneď po každej mojej akcii musí prísť tvoja odpoveď. Dobre, sleduje, čo idem robiť, hop, hop. Dobre, sleduje, zóne, hop, hop, tak. Zase sleduje, načítava, múdre, tak, načítava. Ja mu dávam na to čas. Dobre, ja mu dávam na to čas. Mojím cieľom nie je ho za každým trafiť. Mojím cieľom je ho to naučiť na to reagovať. To znamená, že musím ísť takým tempom, aby on sa čo najmenej mýlil. Dobre? Zase nemôžeme ísť príliš pomaly, ale ani príliš rýchlo. I'm moving with flavor, my business, you can't even learn it in college. I've been through hell, I've been in this skillet with fire, and that's why I'm predná vrátiš ju naspäť hore do obrany. A predná zadná, raz, 2. To je tvoj základ. S tým sa zabávam. A samozrejme do toho pohyb. A rôzne kombinovanie. Hop, predná, zadná, predná, zadná. A potrebujem sa vedieť s tým recom troška hýbať. Medzi tou prednou, zadnou, keď pracuješ, môžeš dať aj nejaké svoje kombo. Napríklad, znova predná. Tam kombo, hýbem, predná, kombo. Zabávam sa predná, zadná a nejaké svoje kombo. I got blood of champion all in my veins. Turn up the city, might start a riot, they better come get me. I got the ball and I'm running it straight through the door, ain't stopping until I'm a picky. Way I be switching up styles, I probably won't run out of flavor until I turn 60. 7 times 70, I forgave all of my doubters, that's how I know God finna bless me. Pushing myself to the limit, if I never give up, I'ma win. Pushing myself to the limit, if I never give up, I'ma win. Pushing myself to the limit. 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 V každom svojom dni sú tie výhry, sú tie prehry. Dobre? Tie výhry a prehry si vieš nastaviť sám. V čom sa chcem zlepšiť, v čom konkrétne chcem byť lepší. Napríklad, keď sme pri tej odvolnosti. Dobre? Keď chceš byť múdrejší, zase tá múdrosť má tu viacero možností. Dobre? V škole ste niekto, doma ste niekto, vo svojom voľnom čase ste niekto. Chcete naučiť pracovať s tými vecami na všetkých tých troch úrovniach, ktoré máte. Škola, doma a takisto váš voľný čas. Dobre? Takže, ale keby som to chcel riešiť, OK, ak chcem byť milší, čo preto potrebujem urobiť? Potrebujem dávať pochvály, napríklad. Čo sa chcem zlepšiť, hej? Tak potrebujem dávať pochvály, a nie budú na tréningu. Tu sa bavíme o nejakých osobnostných zmenách, čo si vieš sledovať počas toho dňa. Napríklad, o tej múdrosti sa to budeme baviť. Či si bol dosť múdry v škole, či
či si tam vedel spraviť tie povinnosti, či si zvládol úlohy, potom, či si zvládol úlohy doma,